Takže dneska idem na oslavy Slovenského národného povstania do Kunerado. Takže natočíme si aj zámok, aj jazdu. Tu už je meďak. Ešte ozdoba zo včera. Tento interiér už asi poznáte. Takže ideme na to, priatelia. Keď sa pridá ku mne Majo, takže pôjdeme na dvoch meďakov. Ešte som dokonca nazdobený zo svadby. Ak sa nemýlim, tak aj on je nazdobený zo svadby, takže pôjdeme akože dve svadobné auta. Bude to každopádne sranda. No, takže sa pustím aj do ďalších videí. Už som sa zase vrátil, lebo dlho som nič netočil. Dobre, 2 mesiace som nič nenatočil. No ale mám rozrobené teraz minimálne 4 auta, čo budú video inzeráty, čiže také malé recenzie na jazdené autička. Takže máte sa na čo tešiť. Máte sa na čo tešiť. A ideme na to. Ďalšia kara a ideme dva Mercedesy do kolóny. Takže predo mnou valí Mercedes-Benz V111 coupe. Ja za ním Mercedes-Benz V108 1967. Ideme okolo Slnečných skal, kde sa momentálne koná nejaký festival. Je tu kopa ľudí, ale vyzerá, že bude aj pršať. Veteráni už idú oproti, takže tam budeme asi poslední v tom Kunerade, ale dobre, no. Time is standing still as I let go of your cold hand. Eyes are wet, but lips are dry, and all the things we'd planned were never what you wanted. We've been lying from the start. Guess I knew it, just ignored it. I let go of your cold hand. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Je tu celkom aj dosť ľudí, no. Budem rád, keď sa tam vôbec dostaneme. Then I will just crack a smile. Na akciách, chvíľu som sa tam držal, tak je to také krátke videjko toto tých oslav Slovenského národného povstania. Ujojoj, chodia tí ľudia ako blázniví, ktorí majú asi aj vypité. Ale myslel som, že natočím Kuneradský zámok, ale normálne som to zdal ľudia. To je taká strašná tragédia a taká vizitka toho, čo sa tu deje, že nejdem to komentovať. Preto som to vlastne ani radšej nenatačal, lebo je to strašne smutné. Je takáto nádherná kultúrna pamiatka, tak to smutne skončí. Takže čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.